Tento program vám prinášajú majonelka a tatárska omáčka. Výrobky značky Perkins. Na všetkých čaká fascinujúci program na oslavu talentu, vôle a výdrže našich športovcov. Hviezdu športového neba si pomocou SMS zvolíte vy. Za odmenu na jedného z vás čaká auto Nissan Almera Evolution. Výhercu vyžrebujeme vo vysielaní Joj Gala. Športovec roka 2003 v sobotu večer na Jojke. Tento program vám prináša generálny partner Slavia Capital, líder na trhu investičného bankovníctva a reklamný partner Boehringer Ingelheim, výrobca aktivitu Pharmaton. Preskakuje ti už z nudy? My ti vždycky v sobotu o 10:00 vyčistíme hlavu dobrou muzikou. Vždycky 10 klipov, vždycky to najlepšie v našej novej hitparáde na Jojke. Ak chceš hlasovať, pošli SMS-ku na číslo 7778 v tvare top, medzera a číslo skladby, ktorá je pre teba top. Sleduj SMS-ku a rozhodni, kto bude top. Top 10 Joj. Tento program ti prinášajú PM Zbrojníky a Fajne. Irán postihlo katastrofálne zemetrasenie, bilancia je niekoľko tisíc mŕtvych. Vo vymierajúcej dedine na východe republiky sa po 26 rokoch narodilo dieťa. Redaktorka televízie Joj sa v 10-stupňovom mraze ocitla vo vetrovke a s čiapkou na hlave v Horskom jazere. Prečo sa v mraze kúpala, sa dozviete v novinách o 19:30. Oldo a Ivo Hlaváčkovci otvoria druhý vianočný večer o 20:00. Zábavne budeme pokračovať aj o 20:50 vďaka obľúbeným žandárom. Na stopu Alana Delona a jeho ukrytej koristi sa dostanete o 22:10. 25 minút po polnoci sa vysielania zmocní šialenec s motorovou pílou. Zostaňte v strehu o 20:00 Kurník Šopa Holubník, o 20:50 Četnické humoresky, o 22:10 Bojovník a o 00:25 Pomoc vražda. Napísal o nej, že je iná ako ostatné. Nevěstě přeskočilo a utekla. Ale keď ju spoznal... Nazdárek, Tohle je její čtvrtá svatba, ne sedmá, jak uvedli. Dozvedel sa pravdu. Jsem zvláštní? Ne. Ty jsi divná. Má jedinú slabosť. Medi, uvažovali jsme s babčou, že dáme tvý svatební dary muzeu. Uteká z vlastných svadieb. Říká se jí nevěsta na útěku. Julia Roberts, Richard Gere. Ona mu zničila kariéru a on sa do nej zaľúbil. Cítím potíž. Stůj! Novoročná nevesta na úteku. Vo štvrtok večer na Jojke. Sme šťastní, že aj tieto sviatky môžeme osláviť spolu s vami. Motorkár Wiesenthal. Od 1. januára sa opäť menia dávky vyplácané rodinám. Koľko dostanete v budúcom roku na každé dieťa, kde a ako treba žiadať o prídavky na deti, poradíme rodičom, ako získať všetky druhy štátnej podpory. Už zajtra v denníku Pravda. Všetky naše hriechy budú napravené. V strhujúcom príbehu režiséra Clinta Eastwooda. Tajomná rieka. Fantastický svet zábavy už o pár sekúnd vo vašich počítačoch. STDSL, Slovenské telekomunikácie. Sme online. Brána do sveta internetu s množstvom služieb. Internetové vydanie denníka Sme na www.zme.sk.
Zapojte sa do súťaže o 100 kníh do vašej knižnice. Využite aj ďalšie akcie na našich stránkach. Predplate si aspoň na mesiac denník SME a pošleme vám 200 korún. Denne navštíví naše stránky vyše 50 000 ľudí. Buďte medzi nimi a pripojte sa. Sieť, v ktorej sa nestratíte. www.sme.sk. Pripojte sa. Chcete aj vy vysokorýchlostné pripojenie do internetu? Zriaďte si STDSL teraz len za korunu a buďte online za 699 korún mesačne. Slovenské telekomunikácie. Nastavte si presný čas s Poštovou bankou. Irán postihlo katastrofálne zemetrasenie, zahynulo možno do 10 000 ľudí. Vo vymierajúcej dedine na východe Slovenska sa po 26 rokoch narodilo dieťa. Redaktorka našej televízie sa v 10-stupňovom mraze ocitla v Horskom jazere. Príjemný posledný sviatočný večer počas tohto ročných Vianoc vám želáme pri sledovaní novín. Dobrý večer. Irán